Zariaďujete firmu, prerábate byt alebo staviate dom. Som Michaela, interiérová dizajnérka a rada by som vás upozornila na 5 vecí, ktoré nechcem, aby ste zanedbali. Jednotka. Rýchle rozhodnutia sú drahé rozhodnutia, oľutované rozhodnutia. Rozmyslite si to dobre, či chcete perfektne, ale pomalšie, alebo rýchlo a na. Pinterest, Instagram, perfektná inšpirácia, ale nie je to strategický plán. Čiže dizajn nechajte ako druhú fázu. Prvá fáza je jasný plán, jasná stratégia. Počas procesu chcete dizajnéra. Super, aspoň konzultácia. Ako spoznať toho správneho? No to je taký, čo vám nie všetko odkýve. Taký, ktorý je ten správny pre vás, je ten, ktorý vašu predstavu pozdvihne. A to znamená, že vám občas musí povedať aj inak to budeme robiť. Štvorka. Najmenej populárna, ale najefektívnejšia. Urobte si vlastný zoznam požiadaviek, čo všetko by ste chceli v tom interiéri mať. Len tak to budete mať na jednej kope a budete vidieť aj veci, ktoré si vzájomne odporujú. Urobte si písomný zoznam. Odporúčam. A ak ste prešli všetkými krokmi a stále nie ste ani spotení, ani šediví, tak správneho realizátora spoznáte tak, že bude od vás chcieť jasný plán, aby to vedel naceniť, zamerať, poriešiť a naplánovať. Ak toto nemáte a realizátor vám chce robiť interiér, znamená, že niekde je problém.